Vítajte pri počasí. 26. júna v roku 1824 sa narodil významný škótsky fyzik Lord Kelvin, vlastným menom William Thomson, ktorý objasnil termodynamické javy v atmosfére. Jedným z týchto javov sú aj búrky s lajakmi, v dôsledku ktorých stúpajú hladiny riek. Budú nás dažde trápiť aj naďalej? Aj to sa dozviete v dnešnej predpovedi. Trvalé zrážky už neočakávame, ale vzhľadom k nevýraznému tlakovému poľu očakávame postupné otepľovanie a tvorbu búrkovej oblačnosti. Aj zajtra bude západná Európa v teplotnom pásme 20 až 25 stupňov, no smerom na východ teplota vystúpi až k 30-ke. V nočných hodinách bude doznievať búrková činnosť, pri ktorej zosilnie prízemný vietor a môžu sa vyskytnúť prívalové dažde, prípadne aj krúpy. Táto výstraha platí aj na zajtrajšie popoludnie. Dnešná noc bude vhodnejšia na pozorovanie hviezd ako tie predchádzajúce, pretože má byť prevažne polojasno, no z večera sa budú vyskytovať prehánky či búrky. Do rána sa ochladí na 17 až 11 stupňov. S rannými hmlami a občasnými prehánkami počítajte ešte aj zajtra. Na západe bude teda z rána hmlisto, inak má byť premenlivé počasie, pričom nie sú vylúčené ani prehánky či búrky. Denná teplota vystúpi na 26 až 29 stupňov. Aj na strednom Slovensku môže byť v ranných hodinách hmlisto, neskôr prevažne polooblačno s občasným dažďom a búrkovou činnosťou. Teplota bude v intervale 25 až 29, pričom na severe môže byť aj chladnejšie okolo 23. Podobne bude na východe nášho územia, to znamená, že aj tu očakávame premenlivé počasie s prehánkami a búrkami. Teplota 24 až 30 stupňov. Na horách bude z rána pekne slnečno, no popoludní už počítajte s prehánkami alebo búrkami. Vo výške 1500 metrov má byť 17 stupňov. Aj v nedeľu si víkendovú turistiku naplánujte na predpoludnie, pretože popoludní bude opäť oblačno a daždivo. Bio zostáva na trojke, čo je mierna záťaž. V nedeľu a začiatkom týždňa už bude o niečo menej oblakov, no počas dňa ich opäť pribudne a kde tu z nich aj sprchne. 1. júlový deň má byť už prevažne slnečný, popoludní aj s prehánkami. V týchto dňoch sa vyskytnú popoludňajšie búrky z tepla, keďže do stredy sa postupne oteplí, a to na tropických 26 až 31 stupňov. Podľa teplôt by už konečne malo začať to pravé leto. Dovidenia zajtra.